Mesto Hriňová má už v kalendári slovenských súťaží amatérskej filmovej tvorby trvalé miesto vďaka tematicky zameranému festivalu Folklór a tradície. Jeho tretí ročník sa odohráva v priestoroch Mestského kultúrneho strediska na prelome apríla a mája 2015. Súťažné filmy posudzuje odborná porota, zložená z odborníkov na folklór a tradície, ale aj z odborníkov na samotné filmové spracovanie zvolenej témy. Po dni plnom zážitkov z projekcie súťažných filmov pripravili usporiadatelia ubytovanie pre účastníkov v lyžiarskom areáli v penzióne Košutka. V nasledujúce ráno sa o budíček v duchu valašskej folklórnej tradície stará významný slovenský folklorista Igor Hraško. Hriňovský festival to nie je len nepretržité vysedávanie v zatemnenej kinosále. Naopak pre zúčastnených autorov a návštevníkov súťaže je pripravený zaujímavý dopoludňajší výlet do okolia Hriňovej. Dva taxíky nás vyviezli na najvyšší bod vychádzky do sedla Javorinka. Taxíky odchádzajú a my sa musíme nadol dostať pešo. Na obzore vidíme Klenovský vepor. Ten kopec najvyšší. Prichádzame k prvej zastávke na zostupovej poznávacej trase. Tak vítajte v našej prvej turistickej rotúni tu na Podpoľaní. Vlastne minulý rok sme ju spolu s dobrovoľníkmi opravili, môžete to vidieť aj na obrázku, na okolo boli vlastne dobrovoľníci z celého sveta. Pôvodne to bola taká stará pastierská koliba. Už to bolo v dezolátnom stave, táto jedna stena bola vlastne odpadnutá, to sme na novo museli murovať. Pôvodne to bola šindľová strecha taktiež, ale neskôr ju prekryli plechom. Bolo to stavané len tým spôsobom, to je vidno, že sa dal kameň a hlina. No taktiež už to bolo tak zvetrané do takej miery, že sme museli to nejakým spôsobom vyšparovať, lebo tie steny už ustupovali, rozoberali sa. Táto oblasť bola vyslovene známa tým, že sa tu pásli ovce, krávy z okolitých týchto lázov sem chodili ľudia. Tých kolíb tu bolo pôvodne viacej. Pôjdeme okolo nich. Pokračujeme v zostupe. Prechádzame popri romantických jednoduchých stavbách v rôznom štádiu chátrania. Takýchto prístreškov, poznačených zubom času, je tu veľa. A všetky majú svoje vlastné príbehy. Stále živé sú medzi domácimi spomienky najmä na jedného zbojníka, ktorý v týchto miestach mal svoje útočište. Ja osobne som sa tým zbojníctvom zaoberal. Bol to hriňovský zbojník Kotol Babicov. Alebo Kotol ho volali jednoducho. Kotol, Kotlík. Ale vlastne menom Ján Babic. On sa narodil v roku 1868. 1959 zomrel. No a tu stváral všetky tie svoje čachre machre. Plánoval zbojstvo a tak. Tu mali dobrý výhľad, keď išli žandári, videli už dopredu, že sa niečo blíži. Taký konšpiračný byt. Momentálne sme pri starom kamennom štále na Javorinke. Slúžilo to pôvodne na uskladnenie sena. No a tu uskladňovali neskôr aj dobytok.
nachádzame sa na Kešovke, kde je krásny panoramatický výhľad na Riňovské lázy. Takže toto je Priehalina, takto až do Krahulcov, to sú Krahulcovci. A stade to prechádzame na Pivničku. Toto je Pivnička. Ďalej ako prechádzame, kde je aj kostolík, tak tam je Raticov vrch. A postupne prechádzame na Skliarovo a v pozadí aj Detva. Pri pohľade z výšky na Hriňovský chotár už veríme tomu, že Hriňová je rozlohou 5. najväčším mestom Slovenska. A má vraj 180 kilometrov ciest. Kto vie, ako rýchle ich dokážu cestári spojazniť pri poriadnej snehovej nádielke. To varí trvá aj niekoľko dní, kým sprístupnia všetky lazy. Hovorí sa, že na Hriňovských lazoch je najkrajším ročným obdobím jar, keď všade kvitnú čerešne. V tejto chvíli už o tom veru nepochybujeme. No ale toto nevyzerá dobre. Kto vie, aké stopy na jarnej vegetácii tu zanechajú po sebe takto premnožené žravé chrústy. Niektoré pôvodné obydlia sú zrekonštruované vďaka podpore z európskych fondov. Aj prestavbu tejto usadlosti sa podarilo urobiť v rámci stratégie rozvoja územia tzv. 4P, čo znamená program pre príťažlivé podpolenie. Vychádzka sa naozaj vydarila a všetkým, ktorí sa jej zúčastnili, dopriala množstvo nových dojmov a užitočných informácií o tomto kraji pod Poľanou. Odpoludnejšia projekcia priniesla opäť niekoľko divácky zaujímavých filmov. Preto, ako začneme ovčiu vlnu spracovávať, ako sme si ju doniesli zo Salaša, musíme ovčiu vlnu oprať. Po vyhlásení výsledkov sa v priateľskom ovzduši rozvinula diskusia autorov s členmi odbornej poroty o súťažných filmoch. Je to vlastne posledný bod programu tohto vydareného 3. ročníka filmového festivalu v Hriňovej. Podujatia, ktoré si vďaka angažovanosti a obetavosti organizátorov získava čoraz väčšiu obľubu u tých amatérskych filmárov, ktorí chcú svojimi filmami zachovať správy o folklore a tradíciách aj pre ďalšie generácie.